Pán prezident, veľmi pekne ďakujem za prijatie. Vážené dámy, vážení páni, členky a členovia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie na snem dobrovoľnej požiarnej ochrany a je mi cťou stretnúť sa s vami v tak krátkom čase po vymenovaní novej vlády Slovenskej republiky. Aj keď musím povedať, že s mnohými z vás som sa stretol počas letných mesiacov, kedy sme bojovali o priazeň vašu, takže mnohé tváre sú pre mňa už familiárne a známe. Jednou z najdôležitejších funkcií štátu a zároveň prioritou ministerstva vnútra je bezpečnosť obyvateľov Slovenska. Ochrana životov a zdravia a majetku obyvateľov Slovenska. Na plnení tejto úlohy sa podieľajú popri štátnych orgánov a samosprávy v neposlednom rade aj občianske združenia a dobrovoľníci. A tu mi dovolte sa vám veľmi pekne poďakovať za to, že za 3,5 roka ste mnohí z vás častokrát suplovali štát, ktorý, povedzme si to otvorene, častokrát zlyhal pri tých kľúčových krízových situáciách. Či to bol problém alebo korona kríza, ktorú sme tu mali, či to bola tá udalosť na našich susedných hraniciach, konflikt na Ukrajine a s tým spojená migračná vlna. Boli to samosprávy, ale dobrovoľníci. A medzi dobrovoľníkmi ste to boli aj vy, dobrovoľný hasičský požiarnický zbor. Súdloval častokrát štát a bez vašej pomoci pri týchto krízových situáciách sme určite ten stav tak ľahko nezvládli. Takže ešte raz mi dovolte vám veľmi pekne poďakovať za to, že ste suplovali úlohu štátu, kedy štát možno mal fungovať lepšie a zlyhala. Chvála Bohu za vás, za samosprávu, ale aj za vás. Práve v oblasti ochrany pred požiarmi, práve táto oblasť zostáva významné miesto vaša dobrovoľná požiarna ochrana, ktorej história sa začala písať už pred viac ako 100 rokmi založením zemskej hasičskej jednotky v roku 1922. Dnes vaša organizácia zastrešuje na Slovensku najväčšiu, poviem to, armádu dobrovoľníkov, ktorí poskytujú pomoc širokej verejnosti, ale aj jednotlivcom. Využívam ešte raz túto príležitosť, aby som sa srdečne poďakoval všetkým dobrovoľným hasičom za nezištnú a obetavú pomoc všetkým obyvateľom Slovenska, ale aj okolitým krajinám. Rád by som vyzdvihol vašu dobrovoľníckú činnosť v oblasti výchovy a prípravy obyvateľov na ochranu pred požiarmi a ďalšími mimoriadnymi udalosťami v oblasti civilnej ochrany, prevencie, osvety, ale aj práce s mládežou a deťmi, ktorá je neskutočne dôležitá. Z vašich radov sú spravidla zložené aj obecné zásahové jednotky, dobrovoľné hasičské zbory, obcí a miest, ktoré poskytujú nevyhnutnú pomoc profesionálnym hasičom, príslušníkom hasičského a záchranného zboru, či už ide o požiare, povodne, snehové kalamity a ďalšie mimoriadne udalosti. Nedávny príklad je aj zemetrasenie na východe Slovenska. Len za minulý rok evidujeme viac ako 8 000 výjazdov DHZO, z toho požiarov viac ako 4 000 výjazdov. Asistencia vás, dobrovoľných hasičov pri prevencii a ochrane života a majetku je nenahraditeľná a veľakrát ste to práve vy, ktorí pomáhajú občanom v núdzi a práve preto si zaslúžite našu pozornosť ministerstva vnútra, ale najmä pozornosť a pomoc štátu. A tu vám chcem jasne z tohto miesta ju prisľúbiť a garantovať počas najbližších 4 rokov. Masívnejšia podpora dobrovoľných hasičov bola naštartovaná a uskutočnená práve za predchádzajúcich vlád, kedy pri moci bola sociálna demokracia, keď dobrovoľné hasičské zbory v obciach boli vybavené novou, aj repasovanou, aj zásahovou technikou a vďaka prideleným dotáciám prešli mnohé hasičské zbrojnice rekonštrukciou. Ja som mal tú česť sa v mnohých z nich po celom Slovensku zastaviť a môžem to potvrdiť a vôbec sa nehanbím prihlásiť odkazu a k celej myšlienke, ktorú naštartoval ešte môj predchodca, súčasný minister obrany Robert Kaliňák, a ktorej pokračovala aj bývalá ministerka Denisa Saková. Ja vám dávam rovnaký prístup, že budem kráčať v ich šľapajách, že budem vašim partnerom, budem vás počúvať, budem počúvať vaše problémy
a všetky problémy budeme riešiť spolu ako partneri v jednom dialógu a budem vždy trvať na tom, aby sme si najprv povedali veci my spoločne a potom prinášali nejaké riešenia, aby akékoľvek riešenia, či už to budú legislatívne návrhy alebo zmeny, ktoré sa budú týkať vás, boli iba po súhlase s vami a po intenzívnom dialógu. Až vtedy môžeme sa baviť o tom, že chceme niečo meniť. Čiže vo mne máte partnera, ktorý vám bude najbližšie 4 roky pomáhať. Som otvorený vypočuť si vaše podnety a návrhy, ktoré sa týkajú fungovania dobrovoľného hasičstva na Slovensku, spolupráce dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky s rezortom vnútra, ako i finančnej a materiálnej podpory zo strany štátu. Môžete sa na nás spoľahnúť, že budeme za vás bojovať a ja osobne budem presadzovať aj, aby sme vám, tak ako sa pomáhalo v minulosti, pomáhalo aj v budúcnosti, keď ja budem mať tú možnosť byť ministrom. Vážené členky a členovia dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, dobrovoľní hasiči, svojou činnosťou naplňate poslanie vyjadrené heslom Bohu na slávu, blížnemu na pomoc. Vďaka vám sa cítime na Slovensku bezpečnejšie a ešte raz vám ďakujem za vašu oddanú ochotu pomáhať. Ďakujem veľmi pekne.